Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážení kolegyne, kolegovia. Ja mám jednu takú interpeláciu od občanov z Liptovskej Ondrášovej. Riešili sme vlastne v Liptovskej Ondrášovej detské ihrisko na ulici SB Hroboňa. Urobili sme tam ľadovú plochu. Neviem, niekedy v minulosti pri tomto detskom ihrisku bol pripravený stĺp na verejné osvetlenie, tak chcel by som poprosiť vedenie VPS-ky, ak by sa dalo natiahnuť, doplniť tento stĺp z verejného osvetlenia vlastne ako ďalšiu lampu, aby to detské ihrisko bolo osvetlené. S tým by sme vlastne využili by občania to osvetlenie pri verejnom korčulovaní, povedzme večer. Videl som, že to dosť chýba, pretože ako sa urobilo toto osvetlenie, tak takých 30-40 ľudí, dokonca aj z Liptovského Mikuláša toto kľúdisko využíva a chlapci tam hrávajú hokej do tej 8-9 večer, skoro každý deň teraz. A aj touto formou by som sa chcel poďakovať dobrovoľným hasičom z Liptovskej Ondrášovej za vybudovanie tohto ihriska, že nám pomohli vlastne svojou technikou a takisto aj vedeniu VPS-ky, že nám pomohlo vybaviť od LVS-ky hydrant, kde vlastne každý druhý deň upravujeme tú ľadovú plochu tak, aby sa dalo korčulovať. A ďalšiu interpeláciu mám od občanov z ulice Ondrášovskej. Poprosil ma o jednu vec. Chodníky, ktoré sú popred ich domy, ako je to cesta smerom na Bobrovec, tak nie sú odhrnuté. Neviem, vždy keď je očičko z VPS-ky, tak vlastne ten chodník, ktorý ide smerom do Ondrášky z Liptovského Mikuláša, ten sa odhrnie a vlastne otočí sa na zákrute prvej a ide nazad. Tak občania bavia to, že oni sú tiež mesto, tak kebyže ten odhrňač zavíta aj tam vlastne po časť Škorupola na tých chodníkoch.